Dnes na predaj jednoizbový byt v kúpeľnom mestečku Sliač. Okolie nehnuteľnosti je veľmi príjemné, k dispozícii máte pred bytovým domom detské ihrisko, bezproblémové parkovanie a výbornú občiansku vybavenosť. Do obchodu to máte naozaj len pár minút. Pre fanúšikov oddychu a relaxu môžete využiť služby kúpeľov a letného kúpaliska. Pre milovníkov prírody sú všade v okolí turistické a cyklistické trasy. Nemôžeme zabudnúť ani na korčuliarsky chodník, tým sa dostanete až do Zvolena. Samotný byt je po rekonštrukcii a spĺňa podmienky aj tých najnáročnejších klientov. Murované jadro, má výťah a lodžiu. Dozariaďovať si ho samozrejme môžete podľa svojich predstav. K bytu prislúcha sušiareň, murovaná pivnica a kočikáreň. Sliač je veľmi vyhľadávanou lokalitou, kde prebiehajú developerské projekty, a kúpiť tento byt ako investíciu sa určite oplatí.